Páter Pio bol počas svojho života obdarený mnohými fascinujúcimi videniami Ježiša. V dnešnom videu preskúmame jeden z týchto mimoriadných zážitkov a zistíme, čo pán Ježiš od Pátra Pia žiadal. Takže, zostáte naladení. Vítajte na našom YouTube kanáli po stopách Pátra Pia. O tomto veľkom kapucínovi mystikovi a zázračnom divotvorcovi ktorého príhovor je dodnes veľmi silný a aktívny. Videá uverejňujeme trikrát týždenne, v pondelok, v stredu a v piatok. Sledujte nás, aby ste sa dozvedeli viac o živote tohto fascinujúceho svetca. A budete prekvapení, keď zistíte, čo všetko môže Páter Pio urobiť pre vás, člena vašej rodiny alebo priateľa. Páter Pio bol obdarený mnohými videniami a zjaveniami, z ktorých niektoré boli krásne a prinášali útechu, iné zasa desivé a prinášali smútok. Niekedy sa pátruhy Piovi pán Ježiš ako priateľovi a zdieľal s ním svoje trápenia. Páter Pio zaznamenal tieto podmanivé stretnutia v rôznych listoch. Bez ďalších slov sa teda začítajme do listu, ktorý Páter Pio napísal v marci 1913 svojmu spovedníkovi, otcovi Augustinovi. List začína počúvajte, drahí oče, oprávnené stiažnosti nášho najsladšieho Ježiša. Citujem. Ako nevďačnosťou sa odpláca moja láska k ľuďom. Menej by som sa nad nimi pohoršoval, keby som ich menej miloval. Môj otec ich už nechce ďalej znášať. Ja sám ich chcem prestať milovať, ale... A tu sa Ježiš odmlčal, vzdychol si a potom pokračoval. Ale žiaľ, moje srdce je utvorené na lásku. Slabí a zbabelí ľudia sa nenamájú prekonať pokušenie, ba priam sa vyžívajú vo svojej zlobe. Duše, ku ktorým mám osobitnú náklonnosť, pri skúške zlíhávajú. Slabí prepadajú z kľúčnosti a zúfalstvu, zatiaľ čo silní postupne poľavujú. V noci i vodne ma nechávajú samého v kostoloch. Už sa nestarajú o sviatosť oltárn, Takmer nikto nikdy nehovorí o tejto sviatosti. Aj tí, čo hovoria, žiaľ len s veľkou laostajnosťou a chladou. Moje srdce je zabudnuté. Nikto už nemyslí na moju lásku a ja sa neustále trápim. Pre mnohých ľudí sa môj dom stal zábavným centrom. Dokonca moji služobníci, ktorých som miloval ako zrenicu oka, ktorí by mali utešovať moje srdce preplnené zármutkom, ktorí by mi mali pomáhať pri vykúpení duší, kto by tomu uveril, Dokonca aj moji služobníci sa ku mne správajú nevďačne a neociel. Vidím, syn môj, tu Ježiš mlčal, zliky mu stiahli hrdlo a potajomky plaka. Mnoho ľudí, ktorí sa správajú pokritecky a zrádzajú, zrádzajú ma svetokrádežnými príjmaniami, pošliapávajú svetlo a silu, ktoré im ustavične dám. O tom páter Pio prestane citovať Ježiša a osloví oca Agostína. Ježíš sa nadalej stiažuje. Drahý oče, ako zle sa cítim, keď vidím Ježiša plakať. Zažili ste to aj vy? Syn môj, pokračoval Ježíš. Potrebujem obete, aby som utišil spravodlivý Boží hnev môjho otca. Obnov obetu celého svojho ja a urob to bez akýchkoľvek výhra. A potom Báter by list oslovením otca Agostina. Obnovil som obetu svojho života, drahý oče, a ak prežívam nejaký pocit smútku, je to pri kontemplácii Boha bolesti. Ak môžete, pokúste sa nájsť duše, ktoré sa obetujú pánovi ako obete za hriešnikov. Ježíš vám pomôže. Koniec listu. Pri pohľade na tento list teda vidíme, že Ježíš požiadal pátra Pia, aby trpel ako duša obete za hriechy ľudstva. To prehlbuje naše chápanie sklonu pátra Pia prejať utrpenie za hriešnikov. Ďalším dôležitým bodom listu je Ježišova stiažnosť na nevďačnosť ľudí voči nemu. Považujem to za dosť znepokojujúce, pretože tento list bol napísaný pred vyše 100 rokmi. A zdá sa, že odtedy sa veci len zhoršili. O to najviavejšie je toto posolstvo pre nás dnes. V tomto svetle by som teda chcel ponúknuť krátku modlitbu k pánovi Ježišovi z našich vybraných modlitieb. Mimochodom, tieto špeciálne modlitby dostanú všetci, ktorí sa zapoja do nášho programu Rodina sítelov bátrapia. Preto vás veľmi povzbudzujem, aby ste sa k ním pripojili. A teraz k našej modlitbe. Modlitba pri návšteve Najsvetejšej Sviatosti. Môj Ježišu, milujem ťa celým svojim srdcom. Ľutujem, že som sa v minulosti toľkokrát nebáčil Tvojej nekonečnej dobrote. S pomocou tvojej milosti ťa už nikdy v budúcnosti nemienim uraziť a teraz, úbojí ako som, sa ti celý zasvecujem. O to vzdávam ti a úplne sa zriekam celej svojej vôle, všetkých svojich nákloností, všetkých svojich túžob a všetkého, čo mám. Od dnešného dňa urob so mnou a so všetkým, čo mi patrí, všetko, čo sa ti páči. Žiadam a túžim len po tvojej láske, konečnej vytrvalosti a dokonalom naplnení tvojej vôle. Amen. Hoci Páter by často hovoril o dôvere v Boha a o tom, aby sme sa nenechali strhnúť diablom alebo našimi hriechmi, v tomto posolstve zdôrazňuje dôležitosť prijatia utrpenia, ktoré sa páči Bohu. Snažme sa poďakovať pánovi Ježišovi za jeho obetu tak ako ten jeden malomocný z desiatich, ktorý sa vrátil, aby mu poďakoval. Nasledujme tiež príklad Pátra Pia a prinášajme vlastné obety za svoje hriechy a za hriechy iných. Vo svete, kde sú ľudia často nevďační a laostajní, budeme medzi tými, ktorí reagujú vďačnosťou, dôverou a ochotou znášať utrpenie pre druhých tak, ako to robili pán Ježiš a Páter Pio. Ďakujem, že ste ma počúvali. Prosím, podporte náš kanál tým, že budete pokračovať v sledovaní ďalšieho videa. Pomôže to algoritmu YouTube. Nezabudnite si tiež zapísať omšové omysly na Svetú omšu Pátra Pia na budúci piatok. Stačí kliknúť na odkaz v popise nižšie. Zostate naladení na ďalšie video o živote Svetého Pátra Pia.